Takže čaute ľudia, všetkých vás pozdravujem. Dúfam, že nebudete ma zle počuť, ale keď áno, tak prepáčte. Len viete, toto je moje prvé video a ku tomu mám problém s mikrofónom, takže dúfam, že sa nebudete sťažovať. A dneska si zahráme Rivals. Vidíte, že ja ho mám veľmi moc rád. Vidíte, no, lebo mám I love Rivals. Dúfam, že vám nebude vadiť to, že proste budem bojovať proste 1v1. Alebo môžeme skúsiť aj 2v2. Á, nie. Poďme 1v1. Čo sa všetci boja? Viete čo, ľudia? Ja ho pozvem. Či pôjde. Pôjde. Asi nie. 112. No. Nie. Nechceme spratiť. Jo, ľudia, som nubak. Štyridsiatka. OK, to by sme mohli dať. Nie, ja nechcem s tebou. No ľudia, vidíte, akí sú ľudia? Nechcem ísť s tebou, rozumieš? Ja nechápem, proste ľudia oni nevedia, čo je to proste, že nechceš. Skúsme u neho si zakliknúť 1v1. Taký veľký tento. 160, zabudni. Ja to nechcem. Tento free battle. Takže ľudia, možno aj viete, že Rivals má kopu kódov. Bohužiaľ už si nepamätám, aké, ale keby tak som vám povedal. Na budúce si zistím a poviem vám. Dáme si u neho 1v1. To čo sa všetci boja? To všetci sa boja, no. Ľudia, toto sú proste ľudia. Boja sa, Ja som mohol ísť proti 5-ke. Tak aspoň ho si zaklikneme 1v1. No poďte niekto, čo sa bojíte? A sorry ľudia, že natočím na telefóne. Jo, som nubak, že? Jo, som. Tak u neho si zaklikneme 1v1. No poď. Príjme to, nepríjme to? Nepríjme to. Tak poďme aspoň 2v2. No ideme. Tak dáme arenu. OK, ľudia, teraz zapnem zvuk, OK? Spokojne, ľudia. No takže dáme si snajperku, knife. OK, toto by malo vystačiť. Kámo, to znamená veľmi dobré. A ľudia, niekedy budem točiť aj streamy, takže určite dajte, budem rozdávať robuxy. Jo, hit. Kde? Eliminate, OK. Máme to? Ja som
ľudia, keď tak, keď bude chcieť mi niekto poslať aj skinkejsky, prosím, niekto mi pošlite, lebo ja som mal iba jednu v živote. Tak mi prosím poviem vám, jak sa volám na Robloxe. Volám sa s veľkým M, mám veľké M, potom L, J, T, G, 8. Takže určite si ma pridajte. A prosím, gifnite mi niečo, keď ste Robloxáci. Ok, ľudia, sorry, že som teraz trošku nehovoril, len keď som sústredený do hry. Takže sorry. Určite dávajte aj lajky, aj odbery. Prosím. Dávajte lajky a odbery a keď dáte mi, tak môžete si ma aj pridať na Robloxe. Ja budem kontrolovať tie lajky a odbery. Sľubujem. Nesľubujem, len dobre to jedno. Čo? Veď som ho trafil do hlavy. Yes. Ok, takže máme to. Tak poďme znova. A vyšiel aj nový update, takže poďme dať play. A dáme toto. A dáme 3v3. Ľudia, neviem jak a čo a to je jedno. No proste nechápem jak získať free skinkejsky, lebo kopu videí je fake. A takže keď tak môžete si ma pridať a keď máte Robuxy, tak prosím, pekne vás prosím, pošlite mi nejaké skinkejsky. Musíte ísť do shopu a potom tam máte gift. A keď dáte gift, tak vám to dá. Big Arena, yes. Sniper Dagesk na Varhon. A nebezpečné tlačítko vypnutia videa blízko vás. No proste blízko zbraní, teď sa bojím, že by som vypol video a by som zbraní nebol. Či! Ona je snajperovia. To čo je? Come on, prečo si nehýbal? Ok, nechápam. On sa odpojil! Čom si nevyhyloval? Kamo, čom si nevyhyloval? To je... Ja si to nechápem. Kamaráti je ku mne. Čo? Kámo, WTF. Tak toto bude ľudia, ale na dlho.
Matchpoint, výborne. To čo máme za zlých hráčov? Čo? On je hacker. What the fuck? Im to neoberá životy, kamo. OK, tak ja sa s vami ľudia odlučím. Hovorím, pridajte si ma. Fakt vyhodí sa to. A keď ja získam Robuxy, posliem vám nejaké kimbatly, tak mi prosím pošlite tie skinky a máte tie kimbatly. Takže čau a raz som vás poznal.